že ste ešte neboli v našej knižnici, tak poďte, spravím vám malú túru. Toto je vstupný priestor do našej budovy. Máme tu takýto úložný priestor pre vaše tašky, aby ste si ich mali kam odložiť. Taktiež je tu výťah pre bezbariérový vstup. Toto už je naša kuchynka, v ktorej vám spravíme občerstvenie v prípade podujatí, ktoré sa konajú tu. A už sa blížime na oddelenie beletrie, kde nájdete všetky zaujímavé detektívky, romány, historické romány, fantasy literatúru, čokoľvek, na čo si spomeniete. Tu už prechádzame na oddelenie pre deti a mládež, ktoré pravidelne doplňame o novinky, aby mali naši drobci stále pestré čítanie. Tu je priestor, ktorý používame v prípade menšej skupinky detí a robíme zaujímavé podujatia. Krásne, čo poviete? Tu už sa blížime na naučné oddelenie, ktoré je určené pre všetkých študentov alebo pre každého, kto sa chce vzdelávať. Máme tu vyhradený pre študentov študentský kútik, v ktorom si vedia spraviť svoje práce a samozrejme k ním aj potrebnú literatúru, či už sú to dejiny, história, ekonómia, manažment, verejná správa, zdravotníctvo, lekárstvo, zdravý životný štýl, psychológia, filozofia. No čo hovoríte? Oplatí sa prísť, že?